Takto to vyzerá po viac než 5 hodinách práce. Suchý orech medzi plotmi, susednou striežkou a čerešňou, ktorú bolo potrebné ochrániť. Na prvý pohľad možno obyčajný strom, v skutočnosti jeden z najzradnejších typov drevín na výrub. Orech sa delil približne meter nad zemou na dva terminály. Časť nad susedným pozemkom bola už v minulosti zrezaná, ale zvyšok sa stále nakláňal smerom k plotu a k striežke. Úloha bola jasná, nepoškodiť nič, ani plot, ani striežku, ani čerešňu v pravom dolnom rohu. Prvý rez bol testovací. Malý konár plne istený, bez možnosti pádu na rebrík. Ukázalo sa, že drevo je úplne suché. Terminál v pozadí už strácal kôru. Stupačky sa nedali spoľahlivo zapichnúť, vlákna už neboli vláknami, drevo sa drolilo. Rebrík bol použitý iba na výstup, nikdy na ňom neprebiehalo rezanie väčších konárov. Po výstupe nasledovalo vytvorenie Cinching Anchor, pripojenie na Edelrid Megawatt a dvojité istenie. Celý výrub bol robený v režime Double Tie-in. Dva istiace body s možnosťou rýchleho lanenia. Na smerovanie konárov sme použili ručnú kladku Mazdam Rope Puller. Cieľom bolo ochrániť čerešňu aj plot. Ťah bol kontrolovaný a plynulý bez nárazov. Tento terminál bol najproblematickejší. Špongiovité drevo s vlhkosťou nad 35%. Pri pohybe so stupačkami bolo cítiť, ako sa celý trasie. Nezleziteľný. Istiaci bod bol preto zvolený na druhom termináli, ktorý mal pevnejšie jadro. Použitý bol half hitch a running bowline. Vidíš, jak sa to kýve? To je nič. To je jak prach. Tak, konečne. Dobre. Tak. Tak, výborne. No dobre. A urobíme running bowling. Jeden, dva. Takto. Bezpečné naviazanie pred spustením časti. Bohužiaľ počas spúšťania došlo miesto na microSD karte. Celý výrob trval viac než 5 hodín a prioritou bola bezpečnosť, nemazanie záznamu. Ospravedlňujem sa za absenciu akčných záberov. Po spílení bolo jasne vidieť rozdiel v kvalite dreva. Tmavé piliny ukazujú degradované vlákna. Ego CS2000E tam miestami išlo akoby na prázdno. Svetlé miesto s krásnymi čipsami boli oblasti, kde drevo ešte držalo štruktúru. Ego CS2000E bola použitá s 12 Ah batériou. Po dokončení práce zostávalo približne 20% kapacity. Makita DUC 406Z spotrebovala dve 5 Ah a dve 6 Ah batérie. Posledné dve mali po práci ešte približne polovicu kapacity.
Orechy patria medzi najnebezpečnejšie stromy na výrub. Suché terminály sa správajú nepredvídateľne. Toto nie je návod, ako si strom spíliť doma. Je to ukážka práce profesionála s zistením, plánovaním a rešpektom k riziku. Výsledok: strom dole. Plod celý, striežka nepoškodená, čerešňa stojí.